Takže čaute, ja som Nikolaj Špil a ja vás tam u videa. V tomto videu si ukážeme, čo sa kraftí. Ale dúfame, že sa nám to bude robiť. Jak ste mohli všimnúť, som si už konečne kúpil ten mikrofón. Mi už konečne došiel, tak preto. Tak ako prvé si ideme pozrieť to, čo je napríklad crafting, tak my na to čukneme, čo už je zase, takže jak by ste mohli vidieť, prvé tu máme stick, on sa vyrába z dvoch driel, vidíte, takto z dvoch driel, takže ja vám to aj ukážem líška, keď sa potom bude dať. Na vťahnutie takéhoto crafting, viete sa všetko vťahuje, viete sa všetko zistiť, tak to budete mať v popisku videa. Takže potom sa tu takto vyrába crafting. Ja vám to tu ukážem takto. Tu crafting, vidíte, takto vyzerá blízko. Takže jak ste mohli vidieť, tak sa vyrába crafting. Ideme ďalej, tu máme furniture, to je pec. By ste mohli vidieť, vyrába sa v rôznych týchto kameroch a zvykne pec. Ste mohli v nejakom videu z Minecraftu vidieť, že tam som vyrábal pec. Ako ďalej tu máme takéto, máme tu z 8 driel zvykne truhla, či to môžete vidieť, takže to je všetko, takže my ideme späť, bo ja tu teraz nemám myšku, som pokazila, tak ideme na armory, to je plnenie. Takže prvé tu máme železné hendo, takže takto sa vyrába. Prilba vyrába sa z 5 ironov. Potom tu máme chestplate. Iron chestplate, to sa vyrába z 8 týchto vriev a dáte to takto. Legíny sa vyrábajú cez ironu, je to 4. Vyrába sa tu zo 7 týchto vyrába a nakoniec tu máme boty, iron, nebo vy to už prestane. Potom tu máme boty, tie sa vyrábajú zo týchto zo 4 týchto ironov. Takže ideme ďalej. Takže ako ďalej tu máme, tuto je žiadneho mola, takže ďalej tu máme kolajnice a to je křoblané. Kolajnice dáte 6 týchto ironov, jeden z tých, tak vám vidíte 6 kolajnic. Potom tu máme level kolajnice. To je goldové kolajnice, inak povedané, to čo je na zarýchľovanie, sú zase zo 6 zlat, jedného styku a jedného redstone. Ďalej tu máme, to je tiež zrýchľovač, to je také podobné, sú vo 6 ironov, jedného pressure plateu a jedného redstone. Ďalej tu máme, to je také na zapáranie, to je také, kde sa vyrábajú, takisto je trošku zmenený recept, takže 6 ironov, 2 styky a 1 redstone torčka. Ďalej tu máme minecart, ten sa vyrába normálne, on sa vyrába z 5 týchto ironov, takže môžete vidieť, že
sa to teraz tam ťažšie, pretože teraz som niekde rozvážala, tak to musím začať. Práve moja maminka práve v kuchyni varí, takže ako ďalšie tu máme tu peč v Minecrafte. To sa normálne, že to je Minecraft a hore peč. Testy sa dá aj strúhlo, aj TNTčkom, proste tam je veľa tých iných vecí. Takže ideme ďalej. Takže dobre, ideme. Ďalej tu máme TNTčka a všelijaké také. Takže glowstone sa vyrába glowstone block sa vyrába z týchto 4 glowstoneov. Tie získate v neteri glowstone bloky, lebo keď ten glowstone block zničíte, tak nedostanete glowstone block, ale tieto 4 glowstone, alebo 3 Ďalej tu máme vlnu, ona sa vyrába normálne zo 4 stringov. Ďalej tu máme TNTčko, ono sa vyrába zo 4 pískov a z týchto 5 kamprantov. Takže normálne ďalej tu máme takéto, to je ako tehla, vyrába sa z 3 driev, môžete to vidieť. Ďalej tu máme schody, ono sa to vyrába zo 6 týchto driev, takže to nie je všetko, ideme ďalej. Takže ďalej tu máme snowblock, ono sa vyrába zo 4 snowhanditov. Clayblock, to sa vyrába zo 4 handitov, to môžete nájsť medzi pieskom a medzi vodou. Takže to je všetko, ja len nechcem, bo som ospalý. Už som veľa práce dnes robil, som dnes mal 6 hodín, takže som dostal maličné 2 hodiny telesné, toto. Tie posledné 2. Ďalej tu máme takéto, to už niektoré viete, takže ideme na food, to veľa ľudí nevie, takže takéto mištičky, ktoré sa vyrábajú z 3 driev. Ďalej tu máme nejaká polievka, ona sa vyrába z jednej mištičky, z jednej huby a jednej mušotravky. Ďalej tu máme chlieb, on sa vyrába z 3 šian. Potom tu máme cukor, on sa vyrába z jednou sugar. Ďalej tu máme cake, on sa vyrába z 3 kýbl, ktorom je mlieko, 1 vajcia, z 3 pšeníc a 2 tých cukrov. Takže to je všetko, takže ak sa vám toto video ľúbilo, tak sa necháte like. Ak sa neľúbilo, tak si nasledujte. Keď ste chceli viac videí vidieť, tak stačí napísať do odberu. Tak ja sa s vami lúčim a zatiaľ čaute.